Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Menujeme sa na jazyku Python, v úžasnom prostredí hry Code Combat. Čaká nás level Anonymná banka. Nepotrebuješ občiansky preukaz, peniaze dostaneš, ak vieš hesla. Ciele získaj poklady. Aby si sa dostal k pokladom, potrebuješ 4 hesla. Našťastie sme chytili špióna, ktorý mal pri sebe tajnú správu. Teraz nám ju stačí iba rozluštiť. Slová správe sú oddelené pomocou podkočiarky a môže byť okolo nich nadbytočné prázdne miesto. Vieme tiež, že hesla majú presne 5 písmen. Tak. Chytili sme špióna so zakodovanou správou. Zaujímavé, že ten špión je zaradený medzi priateľov. Takže si nájdeme najbližšieho priateľa, ktorý má vlastnosť správu. Môžeme si tú správu nechať povedať, aby sme videli, ako vyzerá to zakódovanie. Vrátime si to späť. Takže vidíme, že sú tam slová oddelené bodkočiarkou a môžu tu byť aj zbytočné biele medzery a my musíme z týchto slov vybrať tie slova, ktoré majú presne 5 písmen už postranení tých bielých miest a tie hesla budeme postupne hovoriť na týchto 4 miestach. Takže pri tomto reťazci by to boli hesla Lufa, Vinca, Foeva a Sirka. Tie heslá si budeme ukladať do tohto pola a hľadáme heslá, ktoré majú dĺžku 5. Tak náskôr ideme rozdeliť tú správu do pola. Vytvoríme si nejakú premennú, správa v poli rovná sa reťazec so správou, rozdelíme do prvkov pola podľa reťazca pod kočiarka. Teraz ideme prechádzať prvkami toho pola, dáme si pre správu v poli správ. Pre každú správu odstraníme biele miesta, takže dáme bez bielých miest, rovná sa zo správy. Odstránime biele miesta pomocou metódy trim. Zistíme si dĺžku toho slova, vyčisteného slova, slova bez medzier. Takže ak dĺžka toho vyčisteného slova sa rovná 5, alebo môžeme použiť aj túto premennú, tak vtedy toto upravené slovo vložíme do pola s heslami, do tohto pola na riadku 7. Takže máme pole s heslami a vložíme tam nakoniec to slovo bez medzier. Tu máme jednotlivé značky, jednotlivé x-ka. Vidíme, že prvé je 12-14, druhé 38, 38 a tak ďalej. Teraz nasleduje cyklus, ktorý sa bude opakovať 4 krát od 0 až po 3, tak funguje to range i bude nadobúdať hodnoty 0, 1, 2, 3. Zistíme si príslušnú pozíciu s indexom i, začíname s indexom 0, uložíme si to do premennej pos. Pošleme hrdinu na tú pozíciu
prvkami toho pola sú pozičné objekty, takže vlastnosti x toho objektu sa dostaneme pomocou syntaxe s bodkou a k y a k riadku sa tiež dostaneme pomocou syntaxe s bodkou. Priradíme k danej pozícii heslo, to znamená k tejto pozícii priradíme heslo, ktoré je v tom poli ako prvé. K tejto pozícii priradíme heslo, ktoré je v tom poli hesiel ako druhé a tak ďalej. No a ak to heslo dostaneme, tak to heslo povieme. Inak povieme QWERTY. Keď je to tu takto urobené, tak sa môže stať, že v tom reťazci nebudú 4 slova s 5 písmenami a vtedy povieme heslo QWERTY. Prvé heslo s 5 písmenami, druhé heslo, tretie heslo. Takže QWERTY sme nemuseli použiť. Chvatný výber peňazí.